Dobrý deň, vítam vás pri ďalšej epizóde podcastu Očami HR. Dnešným mojím hostom je Oliver Jakubík. Oliver, ahoj. Ďakujem, Janka, veľmi pekne za pozvanie a teším sa, že sa budeme spolu rozprávať a pozdravujem všetkých, ktorí nás budú počúvať, tých dvoch mojich poslucháčov a dvoch tu. Super. Nie, je ich určite viacej, ďakujem ti veľmi pekne, ale teda skús sa možno predstaviť takým, ktorí ťa ešte nepoznajú. Ja neviem, že či niekto taký je, ale včera, keď som na školení spomenula tvoje meno, tak veľmi kývali hlavami, že vedia, o koho ide. Ale ak si hovorila o tom Tinderi. To je s tebou. To je s tebou úplne späté. Ako ja sa priznám, že na všetkých workshopoch, prednáškach a akékoľvek tvojej prezentácii, kde som ťa videla, bolo táto sociálna sieť spomenutá. Áno, lebo ja ju častokrát spomínam ako nie úplne tradičný nástroj na hiring, alebo teda možno, že budovanie značky zamestnávateľa, a tak k tomu sa asi dostaneme, ale dá sa to využívať, že rôzne. A však k tomu prídeme. K tomu prídeme. Dobre, dnešnou našou témou bude podľa mňa dnes veľmi obľúbený employer branding. A obľúbený v tom zmysle, že každý sa na to pýta, každý to chce budovať, každý v tom chce mať jasno, chce chodiť na workshopy, prednášky, aspoň ja mám taký pocit s ľuďmi, s ktorými sa o tom rozprávam. A skúsime trošku možno hlbšie načrtnúť do toho, že aké sú naše očakávania, ako rýchlo môžeme vybudovať značku. A takú, aby bola značkou, ktorá priláka nových zamestnancov napríklad, a rozvinieme si to ďalej, ja sa veľmi teším. Takisto. Dobre, moja prvá otázka smeruje k tomu, kedy sme sa začali rozprávať asi o tom employer brandingu, kedy sa začalo domácňovať možno tento pojem u nás? Ty si mi položil tú otázku pred nahrávaním. Áno, a ja som si sa na ňu pripravila ako na jedinú. To je jedinú, ktorú som si našiel, lebo viem, že som čítal volakedy, že kedy bol prvýkrát použitý vlastne pojem employer branding a mám v rukách mobil a teda Wikipédiu otvorenú, a teda ak Wikipédia hovorí pravdu, tak to bolo prvýkrát použité v roku 1990 a vlastne tento pojem bol definovaný Simonom Barrovom, a teraz sa tvárim, ako keby som vedel, kto to je úplne, ale čítam to. V Journal of Brand Management v decembri. Takže tam bol prvýkrát ten pojem použitý. A my sme sa rozprávali, ty sa pýtal, že ako to bolo predtým vlastne, že či firmy riešili employer branding alebo nie. Čo mám ja, teda nejakú informáciu, alebo tak ako to vnímam ja, tak minimálne to nebolo formalizované a nebolo to pomenovávané týmto spôsobom. Ja si myslím, že každý sa snažil nejakým spôsobom zvyšovať reputáciu značky zamestnávateľa. A teraz, keby som išiel naozaj do konkrétnych príkladov, tak poďme kľudne, že do Čiech niekoľko desiatok rokov dozadu Tomáš Baťa, a to, akým spôsobom, akým spôsobom sa on vlastne staral o svojich zamestnancov, tak je vlastne tým najkrajším prejavom employer brandingu, že nie je to o žiadnej komunikácii, o žiadnej verbalizácii, ale o tých reálnych skutkoch. Keby sme išli ešte trošku viacej do histórie, tak možno Henry Ford a jeho nastavenie. A takto by sme mohli naozaj asi hľadať ďalšie príklady, ale určite to nebolo pomenované tým systémom ako keby aktivít alebo presne, že nástrojov, metodík a toho, čo poznáme dnes pod týmto pojmom. A možno, že ak sa bavíme o tej aktuálnej dobe, tak je to naozaj otázka možno posledných takých, že 15-20 rokov, kedy signifikantným spôsobom firmy začali riešiť túto tému, lebo zistili, že zamestnanci sú veľmi dôležitý asset, a tak ako sme predtým komunikovali komerčné brandy alebo teda značky ako také a potom produkty a služby, tak my vlastne reálne potrebujeme priťahovať nie len nových zákazníkov, ale aj nových zamestnancov, a preto musíme komunikovať aj našu zamestnávateľskú značku, nejakú systém. A to je možno dobre povedať, že to je vlastne rozdielne. A budovanie značky ako také môže byť, a že trošku iné metódy, spôsoby alebo iný pohľad by sme mali mať na budovanie tej zamestnávateľskej značky. A mňa zaujalo aj to, čo si povedal na začiatku, že asi každý zamestnávateľ sa snažil budovať si tú zamestnávateľskú značku a prilákať nejakých zamestnancov. OK, možno trošku rúžové okuliare, som to povedal. Hej, to mi tak prišlo. Každý zmysluplný zamestnávateľ. No takto, hej. Takto to opravme. A takto je to asi aj dnes. Asi áno. Že každý taký, ktorému na tom záleží, naozaj na tom, aby mal tých zamestnancov spokojných vo firme, tak sa začína zamýšľať nad tým, že aby budoval tú. Dobre, tak sme si to trošku upratali. Fajn. Dobre, takže asi to budú aj dôvody, že prečo o tom dnes hovoríme stále častejšie, lebo naozaj tento pojem, ja mám taký pocit, že od nás skáče z každej strany. Skáčem, a na druhej strane, ja to možno rovno akože otvorím, ak môžem, že priamo do praxe, že on podľa mňa skáče, ale nie je správne uchopený. Lebo to, čo na nás častokrát skáče, a teraz budem na začiatku trošku kritický a potom budem pozitívny, aby som to natizoval. Takže počkajte ešte do konca, prosím nás, milí poslucháči, nech vás to neodradí hneď na začiatku. Z hodou okolností včera som robil jednu prednášku na tému osobná značka a predo mnou bola lektorka, ktorá hovorila o imposter syndróme a o tom, ako mu vlastne
predchádza, respektíve ako ho manažovať. A v jednej tej mojej časti ja vlastne hovorím, že personal brand je niekedy práve akože spúšťač imposter syndromu, pretože sú tam niektoré faktory, ktoré nie úplne ako keby sú také Ešte vysvetlíme ten hodnotové. pojem pre tých, ktorí nie je jasný imposter systém. Ja som sa dozvedel včera, a to odbáčame od témy, ale však asi to môžem tam dať, že je rozdiel medzi impostor a imposter syndromom. A že vraj impostor je už akože diagnóza a imposter sú skôr že prejavy a je to vlastne seba spochybňovanie. Že máš ten pocit, že nie si dostatočne kvalifikovaný a paradoxne čím viacej si kvalifikovaný, tak tým viacej vlastne vieš, že nevieš. Takže potom s väčšou senioritou častejšie potom vlastne narastá tento syndrom. Ale čo som chcel tým povedať je to, že v zásade tak ako my vnímame aj také, že tie komerčné značky môžu byť uchopené dobre a správne, alebo potom aj nekvalifikovane, tak rovnako ten employer branding na nás skáče, ale mnohokrát je to spôsobené, alebo takže mnohokrát ten prejav employer brandingu je vlastne veľmi povrchný. A to sú príspevky, teraz to budem trošku generalizovať na sociálnych sieťach, kde vidíme firemné raňajky a firemný team building a vidíme tam akože také tie niekedy aj trošku umelo usmiaté tváre ľudí a také tie krčovité pózy, kde tu máme akože prirodzená póza nášho operátora výroby, ktorý sa takto usmieva od rána do večera. Ale to v skutočnosti podľa mňa nie je employer branding. Je to jedna malá parciálna časť toho, ako môžeme komunikovať to, kto sme, ale employer branding má oveľa viacej hlbších úrovní a potrebujeme začínať napríklad, že vo vnútri s našimi zamestnancami, potrebujeme začínať od našich naozaj že reálnych hodnôt, ktoré my ako firma, ako zamestnávateľ máme. Potrebujeme si nastaviť stratégiu, spraviť si nejakú analýzu, nastaviť milión ďalších vecí. A tu by som ešte iba doťuknem, ak môžem, nadviazať na to, čo si povedal na začiatku, že naozaj značka zamestnávateľa a komerčná značka môžu byť rozdielne, môžu sa komunikovať rozdielne, alebo nemusia byť vždy akože identické, ale vlastne nástroje, ktoré používame na employer branding, sú v zásade copy-paste tie, ktoré používame v reálnom marketingu alebo v tom komerčnom marketingu. A znova je to niečo, čo chýba vlastne HRistom, a to teraz hovoríme v tom najlepšom vedomí, pretože úlohou HRistu nie je byť marketérom, ale potrebuje sa obklopiť marketingovo zdatnými ľuďmi, ktorí rozumejú tomu, akým spôsobom značku môžeme budovať, formovať, komunikovať, stavať ju alebo konotovať, asociovať tým smerom, ktorým potrebujeme. A na to práve využívame nástroje marketingu a brandingu ako také, len ich teda spájame so značkou zamestnávateľa. A keď sa teda bavíme o tomto, tak koho je to úloha? Je to úloha HR alebo marketingu? To je brutálne dobrá otázka. Ja si myslím, že by to mala byť poprvé, dám takú diplomatickú odpoveď, takú ľúbivú, ktorá bude rezonovať každým. Je to úloha každého človeka vo firme. Presne tak. Dobre, ale kto to môže uchopiť z tej prvej? Kto je ako keby ownerom tej témy? Ja si myslím, že ownerom tej témy by mal byť HR department, určite. Ale naozaj v zmysle ownershipu, nie v zmysle exekutívy. To znamená, že HRista, budem to takto generalizovať, HR manažéri, riaditeľ a tak ďalej, by mal byť ten človek, ktorý, dám to možno ešte na jednom príklade, že keď si komerčná značka a máš tam marketingového manažéra, asi ja neviem, Coca-Cola to je jedno, akákoľvek veľká značka, tak ten marketingový manažér reálne nerobí to, že by vymýšľal marketing tej značke, on si najíma ľudí, agentúry, ktorým zadáva ciele, ktoré potrebujeme dosiahnuť, nejaký pozicioning a tak ďalej. To znamená, že ty by si mala ako marketér vedieť, čo chceš, alebo marketérka vedieť, čo chceš dosiahnuť. Nejakú stratégiu máte. Áno, ciele, stratégiu a tak ďalej, množstvo ďalších vecí. A potom to zadať ľuďom a dohliadať na to, aby to zadanie bolo exekuované správne. A copy-paste, toto by sa malo diať v rámci employer brandingu. To znamená, že HR človek by mal rozumieť a vedieť tomu, čo potrebuje dosiahnuť. Aké má, teraz to budem veľmi zjednodušovať a parcializovať, aké má náborové ciele, aké má, ja neviem, že interné ciele, zamestnanecké zvýšenie nejakej motivácie, angažovanosti a tak ďalej, spokojnosti, zníženie miery fluktuácie, zlepšenie nejakého candidate experience a tak ďalej. Ale nie je úlohou HR manažéra, aby teraz on kreatívne vymýšľal stratégiu, dizajnoval si veci, čo sa žiaľ mnohokrát deje, natáčal si na kolene nejaké videá a podobne. Samozrejme, ak je niekto nadšenec a baví ho to, alebo nemá nejaké budžety, tak sú nástroje, ktoré mu to môžu veľmi výrazne uľahčiť, ale v zásade úlohou HR človeka by malo byť naozaj, že nastavením dokonca by som povedal, že ani nemusí nastavovať stratégiu v tom realizačnom kroku, ale mal by jednoducho povedať, že toto potrebujeme dosiahnuť. Toto je naša východisková situácia, takto sa momentálne nachádza naša značka na trhu. Čo si napríklad takto definujú, keď ideme do takých konkrétností, hej? Že toto potrebujeme dosiahnuť. Čo môže byť ten cieľ? No, veľa to závisí od rôznych značiek, alebo to od rôznych firiem a môžu to byť, budem hovoriť úplne, že konkrétne veci. Sú v zásade dva také scenáre. Jeden scenár ten je trošku lepší, je to scenár, kedy klient povie,
nepotrebujeme v tejto chvíli robiť nejaký šialený hiring, máme pozície správané, ale chceme sa systematicky pripraviť na to, aby sme o rok, keď budeme zväčšovať produkciu, výrobu, budeme sa rozširovať, tak aby sme mali potom pool ľudí, ktorí tam budú mať, a to môžu osloviť aj teba, v rámci CV Mango. Tých spoločností? Teraz robím ti také promo. No, robím promo. Som ticho. Oliver Jakubík mi robí promo. Toto som mala napísané kedysi dávno, to teraz akože úplne, nezabudni myšlienku, že ma ideš promovať. A napísané na papieri niekedy pred 3 rokmi, že ja by som strašne chcela, aby Oliver Jakubík napísal post o CV Mangu. Fakt? Tak teraz je priamo v podcaste a rozpráva o CV Mangu, nech sa páči. Počkaj, tak ja si naštudujem, čo je CV Mangu. Robím si srandu. Nie, jasné, že to viem, že sme sa o tom rozprávali. No, takže tieto firmy môžu využívať aj teba. A pýtal si sa, či ich je viac alebo menej. Neviem, akože nemám na to, že nejakú exaktnú štatistiku, ale pocitovo mám pocit, alebo že v aktuálnej dobe je to našťastie väčšia časť klientov, ale keby som sa vrátil 5 rokov dozadu, tak to bol presný opak a dominovala tá druhá skupina. A to bola skupina klientov, ktorí povedali, že teraz potrebujeme strašne rýchlo nahajrovať, že 100 ľudí, poďte nám povedať ako na to. A je to niečo, čo samozrejme ty vieš spraviť, teraz to veľmi zjednoduším, nejaký kobercový nálet komunikačný a naozaj vieš niečo veľmi krátkodobo odkomunikovať, ale v zásade aj tie výsledky potom budú veľmi krátkodobé, pretože je to niečo podobné, ako keď máš nejaký nie úplne funkčný produkt, budeš ho promovať, tak samozrejme ty oslovíš nejakú skupinu ľudí a štatisticky ako časť ľudí, akože si zoberie to tvoje poistenie alebo akýkoľvek produkt, ktorý máš. Otázkou je, ako budú spokojní a či sa k tebe niekedy vrátia. No a to isté platí aj so značkou zamestnávateľa. My môžeme krátkodobo niečo ako naozaj odkomunikovať, len ak bude tá reálna zamestnanecká skúsenosť negatívna, tak si práve vyhodila nielen peniaze za kampaň, ale poškodila si reputáciu svojej značky a budeš ju dobiehať ďalších 5 rokov potom. Toto je dobre povedať. Tak sme to povedali. To je super. Nie, ale naozaj, lebo je to tak a veľa ľudí sa začína zamýšľať nad tým, že potrebujeme employer branding, lebo potrebujeme teraz rýchlo nabrať nejakých ľudí. Áno, a už keď je neskoro. A tu dokonca môžeme to takto premostiť, lebo on to s tým súvisí, že vlastne v takomto prípade ten človek ani tak nechce employer branding, on skôr chce HR marketing. Takže poďme si rozdeliť tie pojmy, lebo presne to je to, že sa nám to tu trošku tak niekedy mieša, ten employer branding, HR marketing, EVP, to je tiež taký pojem, ktorý sa nám tu dostáva, tak poď nám v tom robiť poriadok. Employer branding je v zásade zastrašujúca kategória. Je to ako keby, že tá hlavná nástavba, čiže budovanie značky zamestnávateľa. A paralel je presne tak, ako keď ty si povieš, že chceš budovať samú seba. To znamená, že potrebuješ si zadefinovať, kto naozaj si, aké máš hodnoty, čo chceš dosiahnuť, kam chceš smerovať a tak ďalej. A následne potom ten tvoj branding alebo tá tvoja značka sa ďalej komunikuje. Alebo potrebuješ, aby to, kto si, tvoja identita, keď to veľmi zjednoduším, tak bola potom dosiahnuteľná ostatnými ľuďmi, alebo tá viditeľná ostatnými ľuďmi a na to ti už slúžia nejaké komunikačné alebo marketingové aktivity. Takže employer branding znamená, že si zadefinujem, kto chcem byť ja ako zamestnávateľ, kto som ako zamestnávateľ, čo chcem ponúknuť, v čom som možno že unikátny, ako chcem byť vnímaný, aká je moja naozaj identita a zamestnávateľ ako takého. A v rámci potom HR marketingových aktivít si poviem, že ako toto posolstvo o mne, to, kto som, ako značka, tak ako to môžem ďalej distribuovať smerom k tým ľuďom, ktorých potrebujem zasiahnuť. A samozrejme, povedal som teraz naozaj, že nejaký parciálnu časť tých vecí, bavíme sa tam potom ďalej o tom, že si potrebujeme zadefinovať moju cieľovú skupinu, kto sú tí ľudia, aká bude tonalita komunikácia a tak ďalej. A to už ako keby je súčasťou marketingových aktivít, čiže employer branding a HR marketing spolu úzko súvisia, ale keby sme to chceli naozaj dať do nejakej štruktúry, tak ja najskôr potrebujem vedieť, kto som. A teraz to nie len o tom, že si akože spravím, vieš, že nejaké na steny akože mapky a dám tam, že firemné hodnoty, lebo častokrát to je taká akože devalvácia celého brandingu, že však my máme zadefinovanú, že mission, vision a máme tu ešte firemné hodnoty, sme safe. No. A čo s tým? Akože toto je asi nejaký základ, ktorý sa dá zobrať? Vieš čo, ja by som dokonca povedal, že budem teraz možno, že trošku taký, že kacírským a je to asi tá možno, že aj najposlednejšia vec, ktorú reálne akože potrebuješ. Lebo mnohé firmy strávia, alebo spália, a teraz idem trošku proti sebe, lebo tak akože predávam aj služby typu, že poď si zadefinovať mission a vision a firemné hodnoty, ale na tom to nestojí a nepadá. Vieš, že ty keď nemáš zadefinovaných 5 firemných hodnôt, tak v konečnom dôsledku to až tak nevadí, ak naozaj vieš, kto si, pretože tam máš akože implikované sú tie hodnoty v tom, kto naozaj som. Čiže keď si poviem, že napríklad, že chcem byť férový zamestnávateľ, že v zásade, že to ti môže niekedy stačiť, alebo chcem naozaj byť zamestnávateľ, ktorý, ja neviem, že pracuje s inováciou, alebo chcem fungovať cez nejakú diverzitu, alebo chcem byť family oriented a tak ďalej. A tých atribútov je strašne veľa.
a mám tam nejaké hodnoty, ktoré sú pre mňa dôležité, tak ja ich potom nemusím mať ešte rozmenené do nejakej vízie a misie a neviem čoho. Veľmi častokrát sa hovorí o tom, že vieš, akú má Elon Musk víziu a misiu, akože v zásade akože má jednu, že kolonizovať Mars a priniesť nejakú akože inováciu do elektromobily, teda do mobility ako takej, ale on akože nemá asi úplne že rozpísané, tak akože nerobí polročné workshopy na to, že poďme si definovať, že čo ako. A teraz samozrejme môže to byť, ale sú podľa mňa oveľa dôležitejšie veci, už len napríklad to, že ako férovo pristupujem k mojim zamestnancom. Naozaj komunikujem transparentne s nimi a deliverujem to, čo promysujem, teda doručím to, čo som slúbil tým ľuďom. Aká je tam reálna skúsenosť? A keď toto mám, tak potom sa môžeme hrať ako keby aj s nejakou víziou a misiou. Vo finále totižto, a teraz to dám poslednú vetu možno k tomu, že keď si pozrieš vízie a misie a firemné hodnoty a zoberieš si námatkovo akože že 20 rôznych firiem z rôznych segmentov, na 90% sa to proste prelína. Máš napísané tie isté floskuly, ktoré sú že veľmi všeobecné. Chceme byť, vieš, akože najlepšie vnímaný zamestnávateľ vo svojej branži, ktorý myslí na svojich zamestnancov a pristupuje k ním s rešpektom a zároveň ešte riešime regionálny rozvoj a trvalú udržateľnosť. A teraz ja nehovorím, že to je zlé, to je pekné, ale to ťa neodlíši. To nie je to, čo má byť tvoja esencia. Inzerujete, prehrabávate sa životopismi na pracovných portáloch, dostávate množstvo aj nerelevantných žiadostí, stretávate sa s uchádzačmi, stretávate sa s agentúrami, ale pracovnú pozíciu možno ešte stále nemáte obsadenú? My v CV Mango sme urobili toto všetko za vás. Vám už len stačí pohodlne si vybrať spomedzi preverených uchádzačov, ktorým venoval čas profesionálny rekruter. Od asistentky cez obchodníka, účtovníčku až po manažéra výroby či generálneho riaditeľa. Ak hľadáte riešenie, ktoré vám ušetrí čas aj peniaze, príďte na cvmango.com a možno už nebudete musieť hľadať ďalej. A táto esencia, tá tam veľakrát chýba, presne to je to, čo si povedal, tá esencia, tá emócia. Ja to vidím napríklad aj v tých hiringoch, ak sa bavíme, ja neviem, o inzerátoch, a to je ako nie je to moja vyslovene téma, ale včera napríklad na workshope sme to veľmi veľa prezentovali a rozprávali sme sa o tom, že naozaj tam chýba v tej komunikácii smerom k potenciálnym kandidátom akákoľvek emócia. Vo väčšine sa stretávame s tým, že sa tam dávajú iba požiadavky, toto potrebujeme. A ja keď som položila otázku, že ale prečo by si vás mal vybrať ten kandidát? Však pozrite sa očami toho kandidáta na to, aký vy ste pre neho potenciálny zamestnávateľ. A toto podľa mňa častokrát chýba, že v tomto sa my nejakým spôsobom nezamyslíme. A to už sme tam, akože už sme pri tom hiringu, ale v podstate je to dôležité sa podľa mňa zamyslieť ešte pred tým celým a práve pri tom budovaní toho brandu a pri tom, že prečo povedzme, či tí naši zamestnanci sú vnútorne spokojní, či žijú tie hodnoty, ktoré my sa snažíme prezentovať, lebo potom sa môžeme vyhnúť tým hejtom na rôznych Facebookoch a podobne, že sú s tým nestotožnení. No a to je zase, vieš, akože čo bolo skôr vajce alebo sliepka. A v tomto smere tiež sa môžeme o tom rozprávať, akože je to asi beh na dlhé trate. No prvý bol veľký tresk oficiálne, takže tam to máme. Vieš, ja ťa iba možno doplním práve k tej téme, že inzerátor, že to je opäť nejaká parciálna téma, ktorú častokrát ľudia vnímajú, že je akože súčasťou employer brandingu. Jasné, že je, ale znova tam nám chýba, že to, čo vidím v praxi, a možno to chcem akcentovať trochu, že my kým nemáme to reálne overview a nemáme nasetapované to, že kto my sme ako značka, tak vlastne každá jedna téma bude že skoro zbytočná až niekedy kontraproduktívna. Poviem príklad. Mnohokrát naozaj firmy hovoria, že dobre, tak máme sterilné inzeráty, ale potom spravia ten druhý extrém, že idú do také, že infantilizácie, že copywritingu. Že ty zrazu pozeráš na tie inzeráty, ktoré že nejako, akože ono, áno, že si rozpoznateľný, áno, sú iné, ale vlastne ti rovnako nič nepovedia. Vieš, že buď ti nič nepovedia, alebo ti dokonca ešte poškodia značku. Áno, pretože nie je to ten tone of voice tej značky, proste je to niečo úplne iné. A toto sú naozaj že slepé výstrely a teraz znova, že to nie je chyba HR-istov v končnom dôsledku, lebo naozaj úlohou HR nie je ako keby byť odborníkom na marketing. A je to možno, že chyba, možno, že nejaké synergie medzi marketingom, alebo častokrát a teraz trošilinku kriticky akože zabrdnem do tých radov marketingu, že naozaj ja sa venujem práci s HR-istami viac ako 15 rokov asi. A to, čo počúvam veľmi často, je to, že sme bagatelizovaní zo strany marketingu. Že marketing, áno, jasné, zadáva, alebo dostáva zadania produktové, chápem, riešiš biznis, potrebuješ predávať, ale vlastne, že keď príde ten HR človek na marketing, tak častokrát je odsunutý na nejakú sekundárnu, až niekedy nejakú terciálnu kolaj, lebo však akože veď tak proste napíš ten inzerát sama. A toto môže byť práve ten problém, že my potrebujeme uchopiť ako vnímanie značky naozaj, že komplexne a potom ho rozmeniť na drobné. Akékoľvek takéto rýchle víťazstvo môže byť
krátkodobou stratégiou, keď naozaj potrebujem vykryť niečo, čo mi horí, ale vždy potom musí následovať akože tá náročná, možno, že menej sexy práca, ale ja chápem, že akože workshop na copywriting znie super, a však sám ich robím, ale kým predtým nemáme splnených niekoľko prerekvizít, tak my proste akože nebudeme dávať dobré výsledky, že bude to nejaké tápanie. Hej, to je dobré, no tak ako na to teda? Ako ten človek, ktorý je na tom HR a teraz je nadšený pre túto tému, chce to zmeniť, ako to môže zmeniť? Kde má začať? Osloviť toho, teba. Že ťa oslovím. Osloviť teba. Počkaj, teraz ideme zase druhá fáza komerčná. Počkaj, ide sponzoring. Osloviť Semevango. Áno, výborne. A ty odporúčiš potom mňa. Presne tak, tak som to chcel povedať. Dobre, poďme na to teraz reálne. Nechcem, aby to vyznalo ako klišé a naozaj nechcem, aby to vyznalo, že si idem teraz ja tu prihrievať nejakú biznisovú polievku, ale že reálne ten človek si potrebuje, človek nájde, a je ich strašne veľa tých ľudí, ktorí naozaj dnes už sú že osvietení HRisti a rozumejú tomu a vnímajú tú celú potrebu. Jednoducho povedať si, že potrebujem na to partnera, ktorý mi bude saturovať tie deficity, ktoré ja mám. To znamená, ja som človek z HR a ja rozumiem HR problematike a určite mám ako nejakú deficitnú oblasť nejaký marketing, pokiaľ nemám vyštudovanú alebo nejakú skúsenosť akože marketingu. Čiže buď si zoberiem interné marketingové oddelenie a interného marketingového partnera, ako naozaj partnera do toho projektu, alebo teda siahnem po nejakom externom konzultantovi. A ideme, že krok za krokom. Krok za krokom znamená, väčšinou keď ideme do nejakej spolupráce, tak ja to rozdielim na 6 mesiacov, čiže máme taký polročný balík aktivít a mesiac čo mesiac je vlastne nejaký milestone alebo nejaký reálny cieľ, ktorý potrebujem dosiahnuť. A ten úvod na začiatku musí byť, že analýza a audit východiska, to znamená, kde sa teraz nachádzame. A nielen to, že my si interne povieme, že OK, dobre, tak je to dobré, alebo je to zlé, alebo sa niečo páči, alebo že používame také tie anekdotálne príhody, že no ale že tak traja zamestnanci sú nespokojní, tak asi by sme toto mali riešiť, lebo nám to, vieš, a teraz, že firma má 1000 ľudí, jasné, ale traja najhlasnejší, akože že idú. Čiže spraviť si naozaj že reálny audit. Čo to znamená v praxi? Akékoľvek štandardizované postupy, ktoré nám zodpovedajú na otázku nejakého reálneho východiskového stavu, alebo napríklad spraviť focus group, čo je štandardný nástroj bežného marketingu, používajú napríklad aj politici, keď chcú vedieť, ako sa majú komunikovať vo voľbách, tak si spravia fokus grupy, čiže pozvú si skupinky 10, 15, 20 ľudí, rozprávajú sa s nimi, s tom väčšinou dvaja ľudia, čiže nejaký facilitátor a nejaký analytik, ktorý vyhodnocuje to, čo tu ľudia hovoria, facilitátor to vedie a jednoducho zisťujeme, ako vnímame. A teraz, že fokus group, že interní zamestnanci, kľudne to môžu byť bývalí zamestnanci, aby sme vedeli, lebo častokrát my z praxe vieme, že tí odídenci sú tou hlasnou trúbou, ktorá potom ako na Facebooku a neviem kde, alebo áno, to sú väčšinou word of mouth ti proste akože škodí vo finále. A poďme sa ich spýtať, ako nás vnímate, ako ste nás vnímali, čo vám sedí, čo vám nesedí, čo môžeme zmeniť, kde cítite vy nejakú, ja neviem, že krivdu, alebo naopak nadšenie, čo vám akože dáva zmysel. Že majeme reálne východisko a potom si reálne poďme povedať a tých nástrojov analytických samozrejme strašne veľa. Poďme si zanalizovať, ako komunikujeme smerom navonok, aké komunikačné kanály alebo hiringové kanály nám prinášajú reálny úspech. Teraz hovorím aj s ohľadom na financie, pretože my častokrát ako naozaj že dotujeme kanály, ktoré sú neefektívne. Dnes som z okolností tu v Trenčine bol u jedného možno že potenciálneho klienta a ten bol naozaj že veľmi osvietený v tomto a hovorí, že zmapovali sme si 10 kanálov, cez ktoré hajrujeme a zistili sme, že 8 nám neprináša žiadne výsledky. A to je, že super. Ale potrebujeme na to nejaké dáta, lebo niektorí hovoria, že a tak pocitovo si myslím, že Facebook. Čiže robíme analýzu naozaj všetkého. A druhý krok číslo 2 je nastavenie nejaké reálnej stratégie. Čo naozaj potrebujem dosiahnuť? Kvantitatívne aj kvalitatívne. Kvantitatívne potrebujem riešiť nejaké čísla, zvýšenie hiringu alebo nejaký success rate. Ja som robil taký webinár, kde som práve hovoril o nejakých metrikách employer brandingu. My ich poznáme zhruba 38 tých metrik do 40. Čiže my si vieme nastaviť v rámci stratégie a pomenovať na základe toho, že čo nás páli, aké máme východisko, tak poďme si nastaviť nejakú metriku, aby sme v tom procese vedeli, kam ideme. Pretože my znova, keď povieme si pocitovo, že chcem mať lepšiu značku zamestnávať sa, OK, tak my odpoveď tomu klientovi, že a to znamená čo? To znamená, že ste viacej viditeľní, alebo ste lepšie reputačne nastavení, a budete si priťahovať lepšie cieľovú skupinu, ktorá je pre vás relevantná, budete mať vyšší success rate pri hiringu, alebo budete mať nižší exit rate pri onboardingu. Čo vlastne znamená, že som, čiže má toto zadefinované a až potom sa začať zamýšľať nad tými aktivitami, až potom začať riešiť to, že čo budem dávať na LinkedIn, alebo že či idem na TikTok, vieš, akože nočná mora všetkých ľudí teraz riešia vo veľkom, že máme ísť na TikTok ako značka, alebo nie. Vieš, že to má byť naozaj tá posledná vec v tom celom, že je ono úplne jedno, či si na TikToku alebo nie, keď ti to je presne tak, ako ja keď som mal staré auto, dám príklad, som mal starú Škodu 105 ešte po detkovi, moje prvé autičko a akože rozsypaný motor, pomaly to nebrzdilo, ale to, čo som ja robil, bolo, že v tom čase fungovala ešte
hypernova, nemal som veľa peňazí, tak som hľadal akože športovú koncovku, tú násadku na výfuk, aby to vyzeralo cool. Vieš, že to auto bolo, že v prdeli, že ono nešlo, ale mal som, že mega koncovku na výfuk. A toto mi presne príde, že riešime, že na TikTok alebo na Instagram. A tam ti odchádzajú ľudia a sú nespokojní. A čiže mať nastavenú stratégiu, nastaviť si potom nejaký content plán, nastaviť si reálne KPIs, nastaviť si kalibráciu, nastaviť si vyhodnocovačky, reporting. Dobre, dosť si toho povedal, mám pocit, že jedno HR to samé nezvládne, takže asi fakt. Posluchači odchádzajú, vypínajú a prechádzajú na vražedné psyché. Inak ale fakt, počúvaj, je to niečo podobné. Keď som ťa tak počúvala, vieš, tak mi to naskakovalo, že teraz akože, že a toto, že je to neskutočné množstvo takých úloh, s ktorými sa podľa mňa HR nestretlo a ako naozaj asi to bez nejakého partnera nedá. Úplne, ale dobre, ale skúsme si povedať, že keď máme na to budget a podobne, ale keď sme nejaká menšia firma a naozaj na tom budget nemáme, tak nič, skončiť, odísť, zavrieť. Hej, fakt? Nie, robím si srandu. Vieš čo, ja poviem možno ešte jednu vec a teraz akože seriózne, že ak by z toho všetkého, čo som, že keby sa naozaj, že toho niekto reálne zlákol, zapamätať si možno aspoň, že jednu vec, že prestať predávať a vytvárať chuť nakupovať. To je akože moja mantra, ktorú hovorím vždy každému. Najčastejšia chyba, ktorú my ako značky robíme, ale ako ľudia, sa snažíme predávať seba samých, snažíme sa presviečať ľudí o tom, že sme dobrý zamestnávateľ, že sme dobrá značka, že som, šikovný človek a tak ďalej. Ale ľudia nenávidia predaj, ale na druhej strane milujú nakupovanie. A našou úlohou by teda malo byť nie promovať sa, ale vytvárať také povedomie o našej značke, aby ľudia mali chuť nás nakupovať. A čo to znamená v praxi? Môže to vyzerať ako hra so slovíčkami, ale v zásade to absolútne mení celú... Je to vlastne, že paradigmatická zmena. Že ak ja opustím paradigmu predaja a presviečania a deklarovania, sebadeklaratívnych vyjadrení, sme najväčšia firma, alebo vieš, že veľmi často začínam pracovať na inzeráty, že naša firma pôsobí v 50 a mne to je, že to je úplne jedno, že či si, vieš, a teraz keď si v 45, že to je akože menej, že teraz si akože, že poviem, že už nepošlem to CVčko, vieš, že ľudí zaujímajú, že úplne iné veci, ale toto je presne to akože tá sebadeklaratívnosť, že sme najväčší, najúspešnejší, neviem čo tak ďalej, ale ľudí reálne zaujíma, čo mi dáš akú hodnotu a druhá dôležitá vec, ako môžem ja sám seba naplniť, ako sa môžem realizovať v tej firme. Poviem ešte jeden príklad k tomu, čo som začal na začiatku, že my častokrát ukazujeme a opisujeme, snažíme sa zaujať ľudí cez zdieľanie aktivít. Máme firemné raňajky, máme teambuilding a tak ďalej. OK, však je to legitímne, je to fajn, ale my takmer vôbec nehovoríme o náplni práce. Vieš, že skoro vôbec. A to je pritom tá esencia tých, lebo ja keď som v tej práci tých 8 hodín, tak úprimne ten team building mám 3-krát do roka, ale 99% môjho času proste akože stragulujem s tou prácou. A ja potrebujem na začiatku vedieť, aká bude reálna moja náplň práce, čo znamená to konkrétna ale pozícia. Ale čo to znamená? Lebo akože tá náplň práce je pomerne častokrát rozpísaná v tých inzerátoch. Tak nehovorím o inzerátoch, že poďme to reálne akože hovoriť tým ľuďom. Vieš, že konečne začneme komunikovať značku zamestnávateľa ako zamestnávateľa. Nie ako voľnočasové centrum, vieš, že teraz ako máme tu ping-pong, super, ale vieš, alebo že tráv voľný čas s kamošmi. Sorry, ja mám na to mojich kamošov, ja nepotrebujem akože s kolegom byť ešte v nedeľu večer, akože to, lebo však ja mám dosť celý týždeň. A čo to znamená v praxi? Hovoríme o tom, ako sa môžem rozvíjať. Hovoríme konkrétne príbehy ľudí. Tuto, ja neviem, Soňa na tejto pozícii naozaj, že robí toto, kľudne ju sleduj. Dajme, teraz akože buďme vtipní, dajme 24-hodinovú kameru a necháme tí ľudí pozerať sa, ako fungujú. A správame sklenené, ako majú rádia niekedy, vieš, že ty vidíš tých moderátorov vonku. Teraz to samozrejme, že preháňam, ale že skúsme menej komunikovať sebadeklaratívne informácie a skúsme viacej ísť do hĺbky a hovoríme o tom, napríklad s čím sa potýkajú tí ľudia, a ako fungujú, ako vyzerá tá moja pracovná náplň, čo potrebovala tá Soňa napríklad zmeniť v sebe, aby bola úspešná tam, kde, lebo znova, častokrát vidíme to profilačné video pracovnej pozície o tom, že tá Soňa je tam v tom krčovitom úsmeve, v kostýme, ktorý si v živote do tej práce nedá a teraz rozprávam, že veľmi sa teším z toho, že moja práca ma naplňa a dostala som priestor seba vieš, a že OK, že nie Soňa. Takže ja by som strašne chcel vidieť niekedy raz video, kde tá Soňa sa ráno zobudí, akože vstane z tej postele a povie si, OK, kokos, tak teraz ma čaká 10 vecí, neviem, ako to dám, ale mám super šéfa, ktorý mi s tým pomôže. That's it. A je to povedané, že oveľa väčšia realita, ako tie naučené akože, že pózy a frázy, ktoré tam používame. A to som odbehol teraz akože už do tej ako keby, že aplikačnej časti. Hej, to bolo super, ale mňa len napadá, že teda ako na to, aby sme mohli natáčať tieto videá, tak potrebujeme mať vlastne tú spokojnosť tých zamestnancov, tú vnútornú spokojnosť tých zamestnancov. Super, ďakujem, že sa k tomu vrátil. Tak sa k tomu vraciam, že čo teda s tým? Lebo ja si myslím, že častokrát nie, povedz mi, že ako to je, keď robíte ten audit a všetko, akože dobre, asi oslovujú vás osvietené spoločnosti, ktoré chcú v tomto niečo robiť, čiže možno, že už akože
vedia, s čím idú von, ale určite sa párkrát stane, že Áno. zistíte, že proste, že teda, ale tí zamestnanci nie sú spokojní a že vlastne na tom začiatku je to ešte, čo s tým? No to najjednoduchšie, čo môže s tým spraviť, je proste, že zmení to. Len tie firmy to nechcú častokrát meniť. Akože, že to je ten najväčší problém, že ale že kto to má meniť, vieš, že to úloha HR, lebo zase tam prichádzame k tomu, že tam zase musíme komunikovať so širším spektrom líniových manažérov, CEO a podobne. Áno. A teraz, že naozaj nechcem pôsobiť, že idem dávať akože rýchlorazové odpovede, alebo to, že veľmi jednoduché odpovede, ale presne, že dajme to do toho, lebo ja rozumiem tomu a naozaj po tých 15 rokov, že je tam hrozne veľa kontextových vecí, ktoré ovplyvňujú to finálne rozhodnutie. Takže naozaj nechcem teraz ako hovoriť, že existuje na to nejaká veľmi jednoduchá paušálna odpoveď, ale napríklad, vieš, že buďme normálni. Ja som zažil budem hovoriť konkrétne príklady. Jedna firma, ktorá sa hrdila tým, že je férová k svojim zamestnancom. A teraz mi hovorí na tom meetingu, že máme tu takého jedného vedúceho, ktorý je že úplný debil, klame, podvádza, ľudí stresuje, ľudia mu odchádzajú z toho tímu a tak ďalej. Čo s ním? Ja že neviem, vyhoďte ho. Ale vieš čo, to nemôžeme, lebo... Vieš, no toto je veľmi častý problém vo rôznych firmách, no. A vždy nahradíš toho človeka. Akože reálne, že vždy... OK, bude ti to trvať možno dlhšie, môžeš zobrať interného človeka, môžeš ho promovať, môžeš ho, ja neviem, že zabezpečne... Že ak mám človeka, ktorý mi akože robí problém a kvôli nemu mi odchádza 10, 15, 20 ďalších ľudí a ja ho nevyhodím a dokonca... No a ja ho nevyhodím, lebo je to proste nejaký chránenec nejakého CEO. A tým pádom, tak super, a tým pádom vlastne ideme proti tomu, čo my ako značka zamestnávateľa hovoríme. Vieš, že ak chcem byť férová značka, chcem, aby o mne ľudia hovorili v dobrom, no tak proste reálne robíme to. To je podľa mňa niečo podobné ako s neverou, že proste akože stačí nebyť neverný. That's it, vieš, akože tam, ako ja chápem, že to je veľmi zjednodušený výraz, alebo že stačí nekradnúť. To je celé. Hej, že ja napríklad si nesťahujem filmy na čierno, ja si ich kupujem, lebo verím tomu, že sa nemá kradnúť. OK, no ale dobre, a teraz čo s tým? Keď máme takéhoto a je to nejaký chránenec CEO a teraz proste koniec, tak už nemusíme ďalej ani pokračovať. Akože môžeme ďalej pokračovať, ale potom máme správne nastavený manažment očakávaní. Vieš, že nikdy potom nástroje, ktorými sa snažím dosiahnuť akože pozitívne interné vnímanie značky zamestnávateľa, mi nebudú fungovať a nebudú funkčné, lebo tu ľudia si povedia, že OK, dobre, ale my tu reálne porušujeme to, čo my hovoríme. Tak môžeme začať hovoriť niečo iné? No, môžeme začať hovoriť niečo teda, iné. Že keď máme túto hodnotu a... Môžeme začať hovoriť niečo iné. Otázkou je, že či má zmysel akože fejkovať veci, alebo naozaj si povedať, že vieš, že prečo tie veľké značky, ktoré sú vlastne úspešné? A pôjdeme na to takto. Príkladom sa vrátim naspäť k tomu. Mnohí ľudia hovoria, že ja neviem, Louis Vuitton, že však akože predráža módna značka. To nie je pravda. Tá značka začínala ako najkvalitnejší výrobca cestovného náradia, vybavenia, cestovných kabeliek a kufrov a tak ďalej. A to, že oni dnes stoja toľko, koľko stoja a že je do nich zbláznený celý svet, je proste iba preto, lebo tá značka konzistentne mala nejaké hodnoty, ktoré deklarovala a ktorým proste akože sa upísala a dodržiavala ich. A je milión iných výrobcov cestovných kufrov, ktorí skrachovali, pretože tvrdili niečo iné, ako reálne deliverovali. Každá úspešná značka vo svete je vo finále akože dôsledná v tom, čo promisuje. Máš Ferrari, tak ono ti proste povie, že budeš mať akože zážitok z jazdy, aký inde nebudeš mať a that's it. Ale keby si mala Ferrari, kde ti odpadne to koleso, tak ako vieš, ako darmo budeš potom promovať a hovoriť si, že OK, tak zmeňme komunikačné posolstvo a povedzme, že volant drží. OK, tak ale to nám asi, že nebude komunikovať, že fungovať. A keď sa vrátim naspäť k tým značkám zamestnávateľov, tak akože buďme konzistentní a povedzme si, že ak takto chcem byť vnímaný, tak spravím všetko preto, aby to fungovalo. Alebo si to aspoň priznám, tak buďme férovi. OK, tak tohto féra nevyhodíme, lebo je to chránenie cieľov. Všetci to vieme, sorry, ale tak akože je to takto, ale len tak netvárme sa, že my tu všetci sme na rovnakej akože lodi, až každý má rovnakú šancu príležitosti, keď nemá reálne. Takže buď potom akože nastavme si manažment očakávaní, že stále budeme vnímaní akože divne alebo nie je dobré, alebo potom robíme reálne kroky na to, aby sa to zmenilo. Pretože znova, employer branding nie je o tom, že ja budem hovoriť pekné prísľuby. On je o tej reálnej skúsenosti. A vlastne každý jeden zamestnanec v končnom dôsledku je náš ambasádor, či chcem alebo nechcem. A my častokrát, mi sa veľmi páči, ako firmy hovoria, že tak správame si akože ten ambasádorský program a vyberieme tých 10 ambasádorov. No. What the fuck? Akože keď v tej firme mám 200 ľudí, každý jeden ten človek je môj ambasádor. On o mne rozpráva doma svojej manželke, manželovi, deťom, oni to povedia ďalej, hovorí to svojim kamošom. A presne o tom to je. Ten Louis Vuitton akože vie, že každý jeden jeho zákazník je jeho ambasádorom. Nie len to, že mám 3 celebrity, ktoré potom
sa akože podpíšu podobne. Čiže ten 10-členný ambasádorský tím je veľmi fajn mať, ale to nemajú byť ľudia, ktorí jediní sú nadšení z mojej firmy. To majú byť ľudia, ktorí sú dostatočne extrovertní, preženiem to, alebo dám to do extrému, na to, aby potom tú moju značku, alebo sú dostatočne reprezentatívne, a teraz nemám na mysli, že dobre vyzerajú, ale že naozaj reprezentujú napríklad aj diverzitu v mojej firme, na to, alebo sú uveriteľní na to, aby to posolstvo šírili ďalej. Ale ja reálne najprv musím prekopať tie základy. Keď to nespravím, tak mi to fungovať nebude. Jasné, môžeme sa pokúšať o ďalšie veci, nejaký efekt to mať bude, ale vlastne cieľom je akože že odstrániť tú bolesť a nie si dávať ten plugin. Dobre, keď sme sa bavili o tých ambasádoroch, a ja som teda rada, že si to potom ešte aj ako doplnil, že nie je to úplne zbytočné mať nejakých 10 ambasádorov. A keď sa o nich bavíme, tak čo ty odporúčaš, ako si ich vyberať? Najlepšie úplne je nechať si ich vybrať akože sami. Vieš, že sa majú prihlásiť? Aha, že chcem byť. Lebo vlastne o tom je ten ambasádoring. Vieš, že toto počúvam tiež veľmi často, že dokonca ešte, keď ideme do tej roviny, že dobre, tak chceme nejako vybrať a nájdeme nejaké možnosti, ale ja som zažíval aj situácie, keď firma povedala, že a tu sme vybrali 15 ľudí a sme im povedali, že vy budete nás komunikovať. To je mega. Sú rôzne metódy. Dobrovoľne na silu. Čiže za mňa je to v prvom rade o tom, že buďme transparentní a dáme konkrétny postup. Povedzme jasne dovnútra nám všetkých ľudí, čo ideme robiť. Ideme riešiť našu značku zamestnávateľa preto, lebo dajme tam ľuďom informácie. Preto potrebujeme naherovať nových ľudí, alebo nepotrebujeme naherovať nových ľudí, chceme, aby sme boli lepšie vnímaní, lebo z dlhodobého hľadiska tak ďalej, proste hovorím tým ľuďom, aká je realita. A poviem, na to, aby sme boli takto vnímaní, budeme robiť interné kroky, budeme sa snažiť zlepšovať situácie, v ktorých ste vy nespokojní a zároveň poďte nám pomôcť, tí z vás, ktorí sa viete naozaj identifikovať už aj v tejto chvíli s našou firmou a my netvrdíme, že sme najlepší, ale tvrdíme to, že chceme na sebe pracovať a poďte nám pomôcť ako keby tú aktivitu naozaj že zrealizovať, tak kto chcete, tak staňte sa našimi úvodzovkami ambasádormi a poďte napriamo komunikovať o našej firme a hovorte o nás ďalej. Ale že to má byť dobrovoľné, lebo to je presne ako keby som prišiel na to prvé rande z toho Tinderu a teraz by som ti povedal, že a ľúb ma. Vieš? A teraz, že to nebude fungovať. Hej. Takže ideálne je nechať, a jasne, my môžeme identifikovať tých ľudí, my môžeme povedať, že ok, tak mám pocit, že títo 5 ľudia by mohli spĺňať tie kritériá, ale to kľudne môže byť v skutočnosti, že úplne iný človek, o ktorom možno ani nevieme, netušíme. A my keď necháme ľuďom slobodu sa rozhodnúť a prihlásiť sa a kľudne ale odkomunikovať aj to, že dobre, že my netvrdíme, že sme perfektní, tak možno nájdeme ľudí, ktorí budú oveľa viacej zapálení, oveľa viacej angažovaní a dokonca nemusí hrať rolu ani to, že či teraz on má na LinkedIn 200 followerov alebo 2000 followerov, lebo tých vieš vždy kúpiť v Indii, takže to je v pohode. Aha, teraz to bolo na odľahčenie. Dobre. Vie s ním vždy pracovať, aby ten jeho obraz sa potom zvyšoval, aby naozaj potom bol viditeľný. Čiže ja by som išiel na to takto. Bavíme sa o tom LinkedIne, ale to ambasádorstvo nemusí fungovať len na tom LinkedIne. Jasné, Čo môžeme inšpirovať tých ľudí, alebo teda v čom môžeme ponúknuť tú inšpiráciu, že môžu o nás hovoriť? Máš nejaké tipy? To je, že nadlho. To je iba tak zopár, akože. Zopár? Možno mimo toho LinkedInu, hej? My akože automaticky prvoplánovo ľudia majú pocit, že by to mali byť sociálne siete, na ktoré budú komunikovať. A jasné, akože necháme kľudne sociálne siete, každý podľa tej svojej preferencie, každý sa cíti dobre v niečom inom. Je možno ale dobre potom naozaj s týmto ľuďmi zase pracovať a pomôcť im vytvárať obsah, ktorý bude mať zmysel. Pretože to, že ešte niekto na začiatku sa dobrovoľne prihlási a že je naozaj že angažovaný a plný entuziazmu, tak to ešte neznamená, že to bude robiť dobre. Takže aj v tom najlepšom úmysle to nemusí vedieť. Čiže my reálne potom potrebujeme s tými ambasádormi pracovať. Čiže oveľa viacej pozornosti by som venoval nie výberu ambasádorov, ale skôr skvalitňovaniu tých ambasádorov, ktorí sa sami prihlásili a naozaj, že ich zozručňovávať, akože naskilovať tých ľudí a pomôcť im porozumieť, ako fungujú sociálne siete a tak ďalej a zároveň ich aj umiestňovať niekde. Ten ambasádoring by nemal byť o tom, že ja teraz tomu človeku poviem, že prosím ťa a teraz akože komunikuj o nás a hľadaj si spôsoby. Ja ako firma mám pomôcť tomu človeku nájsť komunikačný kanál. Čiže spolupráci možno s marketingovým oddelením, PR oddelením alebo PR nejakým externým konzultantom, dostať toho človeka možno, že do médií, do nejakého podcastu a do akejkoľvek produkcie, ktorá bude presahovať rámec tej natívnej produkcie toho konkrétneho človeka. Čiže ak ja som ambasádor a mám LinkedIn a Instagram, tak to nestačí. Že úlohou potom mňa ako firmy, ako zamestnávateľa je teraz akože spojiť sa s nejakými akože ľuďmi, PR a tak ďalej a povedať, že OK, dobre, a tohto človeka okrem jeho LinkedInu a Instagramu
ktorého ho naučíme robiť dobre, tak ešte mu teraz ho posunieme do podcastu sem, alebo ho dáme do nejakého rozhovoru v nejakých médiách, pôjde do nejakého startupu, alebo whatever, pôjde rozprávať na nejakú konferenciu, bude komunikovať so školami, bude súčasťou nejakého CSR programu a tak ďalej, aby bol reálne že viditeľný. A takto pomáhame potom vlastne realizovať ten ambasádorský program. To je dobré, to som veľmi rada, že si spomenul takýchto viacero možno aj tých ciest, hej, lebo naozaj to nie je len o tom, že teda to sme na LinkedIne a komunikujeme na LinkedIne, lebo tí ľudia, ktorých my potrebujeme osloviť, sú aj niekde inde, sú častokrát aj niekde inde. A niekedy ich vôbec neoslovíme a na to potom je dobrá služba CV Mango. Výborne, ďakujem. Už vám prestať? Nie, je to vynikajúce. Dáme potom akože takú súťaž, že kto zráta presný počet, že koľkokrát bol CV Mango spomenuté. Ja to hovorím preto, lebo ty keď si mi o tom hovorila, tak mi sa to veľmi páči. To, čo robíte, takže preto to tak akože amplifikujem. Dobre, ja tu hľadím do svojich poznámok, takže otázky, ktoré som mala pripravené, ale nemala som ju pripravenú, ale včera som mala jeden rozhovor s jednou pani a ty si mi tiež teraz nahral na tú otázku. Častokrát sa hovorí, že zamestnancov nezaujíma, alebo teda kandidátov nezaujíma nič iné, iba plat. A že to je jedno, ako ja mám značku, aj všetko, že proste oni idú aj tak iba zmenia prácu len kvôli platu. Čo tvoj pohľad na toto? Úplne jednoduchý case to case. My akože máme podľa mňa takú tendenciu, že paušalizovať veci a strašne závisí poprvé úplne, že od toho, že o akej cenovej hladine sa bavíme, pretože naozaj z okolností znova, tu teraz ráno sme sa o tom rozprávali, keďže to výrobná firma, sú pozície, kde reálne ten človek odíde za 50 eur navyše, nie preto, že teraz si potrebuje kúpiť drahšie hodinky, ale preto, že jeho dieťa potrebuje nový peračník do školy a nejaké ďalšie veci. Takže určite pokiaľ ja nebudem, to je znova ten problém, že zadanie od firmy, konkrétna situácia. Sme firma, máme nižšie platy ako je medián, máme nižšie benefity ako medián, pomôžte nám byť viacej atraktívni. OK, je to jednoduché, dajte vyššie platy a vyššie benefity, akože decid. Najmä ak ste nejaký segment, kde to naozaj tí ľudia akože, že riešia. Áno, ak ja som ITčkár a teraz to budem opäť stereotypizovať, že buď mi niekde ponúknú akože 5000 a inde mi ponúknú 5200 alebo 5500 alebo 5800, je mi to, že skoro v zásade jedno a sú pre mňa oveľa akože dôležitejšie kritériá, hoci nie vždy. Ak som ITčkár, ktorému niekde ponúknú 5 a niekde 5800 a ja mám doma 2 deti, z toho jedno je ťažko choré a potrebujem riešiť novú hypotéku, tak pôjdem za 5800. Čiže znova bude pre mňa akože ten plat tým reálnym rozhodovacím kritériom. Takže buďme v tomto, že poprvé, že normálni a nečakajme, že my akože ofejkujeme to, že ľudia budú zarábať menej, ako je nejaký priemer v danom regióne alebo v danom segmente. Ale samozrejme sú aj iné atribúty, ktoré časť ľudí zvažuje. A to je presne férovosť, atmosféra, ja neviem, že benefity, voľnosť, work-life balance a tak ďalej a tak ďalej. A my keď chceme byť reálni, ako keby, že úspešní ako značka zamestnávateľa, tak mali by sme zvažovať všetky atribúty. To je znova, poďme sa inšpirovať komerčnými značkami. Vieš, že Apple nerobí to, že no tak tento atribút alebo tento. Nie, akože dáme všetky. Ak chcem byť naozaj akože leading brand, tak ja proste, to je to isté Louis Vuitton, on nerobí kompromisy, to nie je o tom, že dobre, tak dám vyššiu cenu, ale nie úplne vyššiu, tak to úško sa ti otrhne akože o pol roka skôr, ako keby to stalo. Nie, dá proste, že vysokú cenu a úško, ktoré sa ti neotrhne a ty si spokojná. Takže buďme v tomto normálni a znova, akože ten plat pre mnohých ľudí je dôležitý a budú nás posudzovať aj podľa platu a budú posudzovať normalitu našej značky a férovosť našej značky, že to nie je len kritérium, akože zaplatím si niečo, ale budem to brať ako reálny akože ukazovateľ. Na druhej strane tie platy sa v dnešnej dobe veľmi hýbu, smerom nahor. Akože úplne. A mnoho firiem na to nie je pripravený, na takéto skoky. Hej. Jasné, akože teraz vie, že ja ani nejdem kresliť rúžové okuliare. Ja viem, že v mnohých prípadoch to nejde. Ale potom akože nemáme očakávania. Že potom je to o manažmente očakávaní. To je presne to isté, že teraz to preženiem a poviem, že Fábia nečaká, že bude mať úspech ako má Ferrari. OK, mám svoju cieľovú skupinu, viem, že budem straglovať s tou cieľovou skupinou, viem, že je to cenovo senzitívny zákazník, ktorý keď príde Dacia s nižšou cenou, tak možno, že odíde, tak máme nastaviť tento manažment očakávaní. Ak som firma, ktorá podlieza platy a nemám na to, je to úplne legitímne a ja naozaj akože ja tomu absolútne že rozumiem, len potom buďme normálni v tých očakávaniach a nepýtajme sa, že prečo od nás ľudia odchádzajú. No proste odchádzajú a OK, a teraz akože dáme aj B riešenie. Poďme nájsť teda iný dôvod, ktorý síce nezachráni každého, ale môže eliminovať alebo minimalizovať ten deficitný pocit z toho nižšieho platu. Čiže ja ak potom si poviem, že dobre, OK,
vo vedľajšej fabrike síce zarobíš o 200 eur viacej, ale o 2 roky budeš mať zničenú chrbticu, lebo tam budeš akože manipulovať s niečím a ja ti síce nemôžem dať ten vyšší plat, ale dám ti k tomu, ja neviem, 2 dní navyše, alebo sa k tebe proste iba budem správať, že férovo. Dám ešte iný príklad, ak môžem. Môžeš. Budem asi aj konkrétny. Jeden z mojich klientov, ale v iných oblastiach, bola asi najväčšia reštauračná sieť na Slovensku, ktorá, teda že úplne úprimne, na niektorých pozíciách pracovných neponúkala vyššie platy, ako ponúka Langošare na Zlatých pieskoch. Preháňam to teraz. Že to nebolo o tom, že ideš robiť akože do tejto siete a ty máš zrazu akože o 30% vyšší plat. Čo bol ale rozdiel, bol v tom, že zatiaľ, čo robíš, teraz to, preženiem to znova, dám tu ten nejaký bufetík malý, alebo nejaká malá pizzeria, a ty ako čašník dúfaš, že tú mzdu dostaneš a možno tento mesiac sa nám nedarilo, tak sorry Jožko, dám ti o 2 kg menej, alebo ti to dám na 3 časti, čo je bežná prax mnohých reštaurácií a mnohí čašníci to poznajú, tak táto reštauračná sieť hovorí, že OK, možno u mňa nebudeš mať extrémne vyšší plat, ale máš absolútnu istotu a garanciu, že každý mesiac, 5. deň v tom mesiaci ti na účet pípne tá suma. A to je pre mnohých ľudí, ktorí naozaj majú hypotéky viazané a tak ďalej, je proste že šialený benefit. Čiže poďme potom akože nájsť veci, ktoré sú ale dôležité pre tých ľudí a poďme z nich spraviť, jednoducho nájdem potrebu, ktorú môžem saturovať a ak to nemôže byť financie, tak nájdem ale že relevantnú potrebu. Nie je to, že my na HR alebo na marketingu si povieme, že tak avokádová nátierka na HR a nejakách bude super benefit. No nebude, vieš, alebo že športový deň pre rodiny. No je to nice to have, ale to ti nevykryje tie veci. Ale ak mi povieš, že nedám ti vyšší plat, ale budem ťa odvážať, alebo postavím materskú škôlku a budeš tam mať svoje dieťa, alebo ti dám lepšieho lekára, ktorý ťa... Tak vtedy si môžem povedať, že OK, dobre, vieš, že mám tam inú kompenzáciu. Ja si myslím, že každý máme nejaké možnosti, ale sa treba nejako do toho pozrieť a správne to pomenovať. A presne toto, čo si aj ty teraz povedal, napríklad, že ti pípne každý 5. deň v mesiaci výplata na účet, to je presne to, že čo častokrát my nevidíme z toho vnútra spoločnosti, čiže možno, že niekedy je dobré sa porozprávať s takým externým človekom, konzultantom, ktorý nám vie dať tie správne otázky a vie nás nasmerovať potom k tomu, aby sme si dokázali nájsť tie hodnoty a dokázali ich pomenovať. Ale mi to tak sedí naozaj do toho, lebo je to pravda. Je to pravda, že častokrát my, keď sme v tom našom kolečku, tak my v tom nevidíme. A to je naozaj niekedy... perly, alebo ja neviem, ako to mám nazvať, hej, to, čo tam je naozaj reálne. Áno, a tu iba poviem naozaj, že je to presne o tom, že ten konzultant má jednak, že nie je zaťažený, ako keby tou firemnou nejakou klapkou, ktorú tam má, a zároveň má inšpiráciu z desiatok iných firiem a preto možno, že dokáže naozaj ukázať, že OK, tak toto je presne tá vec, ktorú možno prehliadate, ale mnohé iné firmy si z toho spravili benefity a mnohí iní zamestnanci to vnímajú ako naozaj relevantnú vec. Už len niekedy len taký detail, že ti platíme sociálku a zdravotnú na čas. Vieš? Áno. A môžeš performovať. V istých segmentoch je to veľmi dobrý point. Dobre, ja som rada, že sme sa vlastne v závere tejto našej debaty dostali aj k tomu, že aj keď je to v dnešnej dobe veľa o tých platoch, tak nemusí to byť len o nich a dokážeme tam nájsť aj niečo iné. Ja ti ďakujem veľmi pekne. Oliver, chceš ešte niečo na záver povedať? Nie, ešte ja ďakujem tebe veľmi pekne za pozvanie, bolo to naozaj veľmi milé, príjemné a teším sa, že sme sa takto že mohli vidieť a porozprávať. A ja verím tomu, že ten pohľad, ktorý sme sa možno snažili ako keby, že priniesť, ak môžem ja ho naozaj iba, že zosumarizujem, že employer branding samozrejme je aj o marketingu, aj o tých videách, aj o tých aktivitách, aj o tých prednáškach, aj o tých sociálnych sieťach, team buildingu a tak ďalej. Ale je potrebné mať vlastne splnenú tú prerekvizitu predtým. A to znamená, že byť reálny, férový, a úprimný a jednoducho, že deliverovať to, čo promysujem a robiť to v prvom kroku akože smerom k mojim zamestnancom, eliminovať čo najviac nejakých problematických miest. Ak ich neviem eliminovať, tak oni aspoň otvorene hovoriť a komunikovať. Nechať tých ľudí sa zapáliť. Samozrejme pracujeme stále aj s tou Gaussovou krivkou, alebo teda skôr s tou krivkou akože distribúcie inovatívnosti, že my vždy vieme, a Roger Mooreova krivka, že my vždy vieme, že istá časť ľudí proste bude nespokojná, aj keby bolo čokoľvek, a tu iba sa snaží naozaj že eliminovať tie prípadné rizika, ktoré môžu z takéto komunikácie prameniť.
a následne, keď mám toto podchytené, tak potom môžem začať budovať ten obraz o sebe. Ale najprv musím vedieť, kto som, musím si férovo priznať svoje nedostatky. Napríklad ja mám nízke čelo, ale vďaka mojej kaderničke to nie je až tak vidieť. A to je presne o tom, že jednoducho pomenovať si aj tie nedostatky ako firma, povedať ich svojim zamestnancom a povedať im, OK, ideme robiť toto, aby sa nám to zmenilo. Časť ľudí vždy bude notoricky frflať, ale 80%, možno 70-60% bude fajn, s tým, že zhruba štatisticky Rogers-Mooreová krivka 10% inovátorov povie, že wow, to je super, poďme do toho. Toto budú s najväčšou pravdepodobnosťou aj tí ambasádori. Poďme tým ambasádorom pomôcť byť úspešní a komunikovať to, čo naozaj chceme a potom poďme smerom s našou značkou a hlavne buďme konzistentní a buďme ako keby, že naozaj, že doručme to, čo potom slúbime a sme, že safe. A nemusíme na to vôbec akože veľké budžety, v končnom dôsledku je to o férovosti, vieš. Určite. A tí ľudia si to už ďalej posunú sami. Skvelé. Ďakujem veľmi pekne za túto sumarizáciu. Čiže tí, ktorí nás počúvali do konca, tak verím tomu, že prišli k tej inšpirácii. Ja si myslím, že áno. Ja ti veľmi pekne ďakujem ako otvorene, si to tu porozprával a myslím si, že mnohí si z toho odnesú veľa a verím tomu, že si odnesú naozaj do tých svojich HR oddelení tých myšlienok niekoľko, ktoré môžu zapracovať hneď. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ešte raz. Pekný deň.